Ahojte. Ahojte. Chceme vám ukázať, ako vyzerajú vložné chrániče vyrobené z Eva Penny priamo v nohaviciach. Jakub má tieto chrániče implementované už do nohavíc OTP od Helikonu. Sú to outdoorové nohavice, outdoor taktické, outdoor tactical pants. Práve to je jeden z tých prvkov, ktoré spadá do tej kategórie taktické, pretože je to doplnok, ktorý vám ochrání konás to vložné ľahké chrániče. Pár váži len 40 gramov, je to etylen vinyl acetát, čiže Eva Pena, ktorú poznáme, používa sa v rôznych častiach, pri výrobe obuví, pri výrobe rukavíc, do rôznych chráničov sa to vkladá. 20 gramov, 1 kus 40 celý pár. Z vonkajšej strany jednoduchý, pekný tvar, tieto výrezy sú preto, ak si budete chcieť kľaknúť, alebo aby vám to nevadilo. Z vnútornej strany potiahnuté jemnou textíliou, aby sa to nešmýkalo. Ukážeme si aj to umiestnenie priamo do nohavíc OTP. Chcel by som ale najprv, aby ste videli na Jakubovi, ako prosím ťa, kľakni si, alebo teda čupni si, ako to vyzerá. Takto ich je v praxi vidieť v tom pohybe, že sú tam. Máš nejaký, prosím ťa, zlý pocit, alebo nejaký pocit, ktorý ti to dáva pri tom kľaknutí? Nie, práve ako si spomínal, je to strašne ľahký materiál a meký. A aj keď to mám teraz oblečené, ako mám to vsunuté v tých nohaviciach, tak nejako nepociťujem nejaké odieranie alebo nejakú záťaž tých nohavic. Ty hovoril si, že 40 gramov na jedno? 20, 40 celý pár. No 40 dokopy, takže absolútne, ako keby to tam ani nebolo. Trošku cítim také ohraničenie, ale... Samozrejme, lebo ono, lebo je to, lebo ty máš, lebo tie nohavice stále sú to, aj keď sú užšie, tieto tu outdoor taktické nohavice, stále sú taktické a tie taktické majú za predpoklad, že majú nejaké zdvojené kolena a tie zdvojené kolena by mali byť trošičku odsadené od vašich kolien, hej, nemôže to byť nič slim fit, teda oni počítajú s tým, že tam budete umiestňovať nejaké takéto, chrániče. Presne, na to je tam aj priestor, ktorý si... Hneď aj ukážeme vlastne na týchto nohaviciach, ktoré mám už tu na stole. Ja tam vložím tieto chrániče, ako ďakujem. Tieto sú taktiež OTP-čky, tieto konkrétne sú v oliu drep. Tu vidíme to koleno, presne ten šev prakticky z toho zdvojeného kolena. Je tu trošičku vidieť aj tie ďalšie časti, ktoré majú spôsobiť to, že keď si čupnete, tak sa to trošku roztiahne, ten materiál je elastický. Vloženie je úplne jednoduché, stačí si tie nohavice pomerne ľahko obrátiť. Je to najjednoduchší spôsob. Je to možné vkladať do rôznych nohavíc, ktoré majú... Skutočne, tá škala, ako Ravi Marek, je strašne široká tých nohavíc, ktoré majú takéto možné vecké. My sme vybrali iba príklad v podstate. Či sú to UTP, CPU, rôzne iné, ako sú... ACU strihy klasické. ACUčka, majú všetky, ešte ne? Napríklad kontraktor od Texaru, rôzne ďalšie. TDO Revenger majú tiež vklad. Všetky, čo majú v popise vlastne, že je možnosť vložiť nejaké vymeniteľné chrániče. Takže, takto to vyzerá znútra. Toto je vlastne tá časť toho kolena z vnútornej strany. Tu si treba uvedomiť, vkladám to z vnútornej strany, to znamená, že nevkladám to tam systémom takto, ale opačne. Pod túto jednoduchú sieťku v praxi trošku si to prihnem, ľahko to tam vložím. Ten koniec je nutné, aby ste založili vlastne po túto spodnú časť, aby vám tie kolenačky nevychádzali, nepadali, alebo teda necestovali po tých nohaviciach. Takto to vyzerá vložené. Tá sieťka k tomu trošičku prilne, to koleno tam pasuje veľmi pekne. Vidíte, že z vnútornej strany je jasnejšie vidieť ten profil celého toho. Ja vložím ešte do tej druhej nohy, respektíve do tej druhej časti tú druhu. A ako ste mali možnosť vidieť na Jakubovi, nie je to také, že by to kričalo na tých nohaviciach doslova do písmena. Pekne to tam schováte, takže vložiteľné chrániče. Ďakujem.